Toto video je, povedal by som, originálne tým, že sme boli nielen po neznačkových trasách, však to pri týchto exkurziách chodíme skoro vždy, ale fakt strmom, ťažko priechodnom teréne. Bola to taká roklina, kde sa ani neťažilo, lebo neprístupná, takže aj tí stromy, čo popadali, to tam ležalo krížom krážom. Zároveň pre mňa je to vzácne aj z toho hľadiska tvorby, lebo toto je už vlastne tretia verzia. Prvú som spracoval hneď po akcii, bolo toho veľa, takže som to musel rozbiť na 3 samostatné videá podľa lokalít. Potom po pár rokoch, keď som to pozeral, som si uvedomil, že platí to staré, že niekedy je menej viac. Tak som sa pustil, ale už som nemal pôvodne originálne videá, tak len z tých 3 som poskladal jedno, povyhadzoval som technicky nedobré alebo zle zrozumiteľné časti a bolo z toho jedno video. Teraz som si uvedomil, že možno by bolo dobré to znovu dať na YouTube, lebo možno to niekoho by zaujímalo alebo inšpirovalo. Zároveň som tam objavil niekoľko nepresností a ešte chýb. Tak som z toho veľkého videa zas čo si poopravoval, vysekal, pridal 3D mapu. Dúfam, že to už je teda posledná verzia a prajem príjemné pozeranie. Slovo Gabinu Lešinskému, ktorý má ešte pre vás dnes jedno tajomstvo alebo jedno prekvapenie. Povie, že čo? Aby som nešiel príliš rýchlo, tak som zobral aj výstroj kompletný výstroj po slovensky správne. Takže do tej farebnej priepasti, to je blízko, hej, pri očiach, že budete si to môcť pozrieť, ako v podstate zdolávame takéto vertikálne jaskyne. Hej, zblízka, detálne. No a máme repertoár rôznych trás. Niektoré sú veľmi ľahké, hej, jak sme boli na tej Silickej planine. A táto je taká, rozmýšľam, či je najťažšia z tých všetkých. Asi, hej. Kvôli tomu záverečnému úseku. Tiesňavú železná brána nikto nepozná, hej, v podstate. Si predstavte, že my sme ju ako jaskyniari objavili až v 73. roku, hej. Dovtedy to bola úplná terra incognita. Tam nejdú ani údolné cesty. V podstate ale táto dolina, to je Tiesňava. Je to najmladšia sestra vlastne Zádielskej a Hájskej Tiesňavy, tak aby ste vedeli, že vlastne v Kráse máme ešte jednu, a to je Tiesňava železná brána. Málo sa o nej prakticky sa nedočítate ani na internete. Ja som si takže až v 70. rokoch vlastne bola objavená a je to absolútne neschodná záležitosť. Nie je tam nič také, že môžete spadnúť aj z nejakého brála, alebo toto nie. Hej, ale tým, že nie je tam prístup autom a vlastne tie skalné útvary bránia aj normálnemu pohybu človeka, tak stromy tam padajú cez seba, hej, rastie tam proste poraz, je to prales, vyslovene taký kúsok pralesa, hej, vlastne tu na Slovenskom Krase. No a tento úsek asi nás najviac dneska vyšťaví. Samozrejme tie kopce, keď vidíte, sú riadne strmé. No. Oblúkom vyjdeme hore na Špičiak, to je do výšky 808 metrov. Prídeme ku farebnej priepasti, tam si oddychneme z toho stupáku. Pozrieme si tú speleologickú ukážku. Keď lezieš dnu. Hej. A spod tej vstupnej šachty je to ako veľká monumentálna jaskyňa. Povieme si niečo o nej viac. Potom sa pohneme po starých uhliarských cestách. Najprv na ten Špičiak vyjdeme Banickým úvozom. To je veľmi stará, veľmi malebná, veľmi pekná cesta. To ako budete, čo máte radi cesty, tak budete veľmi príjemne prekvapení, keď ste ešte na nej neboli. No a po uhliarských cestách a po tých míľach, čo tam vlastne v tých obrovských prudkých svahoch tí ľudia robili, tak prejdeme až na Jelení vrch. To je astronomický bod. Výška je 947. Je to jedno z mála miest v blízkosti Košic, kde je minimálny svetelný smog. Ľudia, juhovýchodná časť. Pozeráme sa priamo na Špičiak. Ten 800 metrový kopec, to je rovno pred nami. Vpravo od neho je Golák, to sú úplne iné horniny. Vľavo od neho je Spálený vrch. Čo je dôležité, že pri vlastne všetkých takých tých trasách, čo máme, tak by sme vedeli vyskladať špaliere osobností, ktoré sa podielali na tom, na odkrývaní tajomstiev tých kopcov, lebo kopce samozrejme dokáže prejsť hocikto, ale keď si človek sa podujme, že o nich niečo aj zistí, to je jedno z akého hľadiska, či historického, paleontologického, geologického, floristického, zoologického, tak zväčša to trvá dlho a títo ľudia sú furt stabilitou v tom slova zmysle, že
sú nositeľmi, hej, prvotnej informácie, pionierskej informácie, dá sa povedať. My sa tiež snažíme byť ako v jaskyňarstve pioniermi a už je to ťažké, lebo po tých 93 rokoch výskumu vlastne už by sme len teplú vodu objavovali. Tak sme museli začať s tým, keď chceme byť pioniermi, že musíme centimetr po centimetri celé tie krasové územia prechodiť. Trvá to už 30. rok, ale skutočne všetko sa, aj keď sa pozeráte na také tie ťažké svahy, špičiaka, to sú nenormálne roboty. Tu v tých Volovských vrchoch, lebo sa nachádzame vo Volovských vrchoch, v podcelku Pipitka, máme ešte jeden podcelok Kološovská hoľa, tak v tomto podcelku strašne malo ľudí pôsobilo. To normálne na dlane jednej ruky viem vyčítať tých ľudí, ktorí iniciovali vôbec tu nejaký prieskum, ktorých mená poznáme a potom takých, čo mená ich vôbec nepoznáme a nikdy nezistíme. To sú napríklad baníci z Medzeva, pravdepodobne, ktorí nevieme ani kedy objavili tú farebnú priepasť. Nemyslím jej ústie, oni fyzicky vlezli dole a rozbili tam vlastne jednu úžinu, aby sa dostali do novo objavených priestorov. Nedá sa to zistiť, hej, žiaľ. Takže sú to bezmenní ľudia, najprv uhliari, hej, ktorí tu od stredoveku pôsobili. Odkedy prišli Nemci tu do Medzeva, vlastne založili tradíciu toho hámorníctva, tak v podstate okamžite atakovali kvôli drevnému uhliu tieto hory. Takže pôjdeme po uhliarských cestách, uvidíte veľmi úhľadné, krásne cesty, ktoré spájali jednotlivé pracoviská. No a potom sú to ľudia ako Jan Mitický a Štefan Furín. Oni pochádzali z Jasova, boli to vynikajúci jaskyniari, pôsobili v 50. rokoch a oni sa práve tu pohybovali a zbierali informácie od miestneho obyvateľstva, od tých starých baníkov a vlastne na základe toho priniesli prvé informácie o tunajších ako krásach. Takže tu sa vlastne budeme dnes pohybovať, no okrem týchto pánov z 50. rokov tu pôsobili dnes žijúci, majú okolo 65 rokov tí chlapi, či profesor Zacharov, Rudo Klema, Jožo Turoci, to sú asi takí 3 najznámejšie mená, ktorí ako nesmierne veľa tu ako urobili, či kopaním, chodením po tých svahoch. No a my sme vlastne po nich, lebo už sú to páni dôchodcovia, revidovali tie poznatky, prinášali sme nové, dvaja s mojím kolegom Jožom Psotkom, takže to sme tá najmladšia generácia v poradí, 1, 2, 3 generácie ľudí tu pôsobilo, tak čo detailne sa venovali ako tomuto krasu. Takže spomeniem tu ešte pána doktora Mela z Veľkej Lehôtky pri Prievidzi. Bol som osobne za ním tesne predtým, než zomrel. Bol to geológ, robil normálne, volá sa to Slovenský geologický ústav Dionýza Štúra v Bratislave. Tam pracoval a 30 rokov dával dokopy celú geologickú mapu slovenského krasu. Mal spolupracovníkov, ale všetko toto musel ten chlap pochodiť. A keď som za ním prišiel do Bratislavy, do jeho kancelárie, len som ho chcel vidieť, lebo furt som len čítal jeho články, aj videl jeho mapy, ale ako osobu som ho nikdy nepoznal. Ktorej miestni turisti vyznačili naučný chodník. Musela byť už prirodzene otvorená. Predpokladáme, že sa toto ústie vytvorilo preborením stropu podzemnej dutiny. Samotná jaskyňa je mimoriadne stará. Je extrémne stará, aby som povedal. Keď určite pamätá Pliocén, čiže koniec Treťoch hôr. Čiže jej najväčšie tajomstvo sa skrýva dole na jej dne v podobe okrúhliakov, ktoré sú, som to písal v tej uputávke, veľké ako detská hlava. Sú to nekrasové okrúhliaky, ktoré nič iné do tej jaskyne nemohlo doniesť, ani tam nemohli spadnúť, ani nič podobné. Museli ich tam doniesť veľmi prudký, silný riečny tok, ktorý má dostatočnú transportnú silu na to, aby vedel takéto kilovce naskladať do výšky 4 metrov. Ten profil je až 4 metre vysoký. No, hovoríme o časoch, ale on z vrchu pravdepodobne pôsobí, lebo tie erózne tvári sú už viditeľné aj v tých vrchných častiach jaskyne, čiže hovoríme o veľmi starých časoch, kedy ešte neexistovala dolina, kde je Medzev, kde je Jasov, kedy neexistovala železná brána, ani či táto Hajská tiesňava, ani Zadielská tiesňava. Hovoríme o veľmi starých časoch. Pravdepodobne o tom Pliocéne. A potom tu prišiel niekto, nevieme kto,
ale dôsledkom jeho činnosti je táto obrovská halda, na ktorej sedíme. Mnoho kubiková halda, odhadujem, že tu je možno 20 kubikov sedimentov. Podľa frakcie toho, z čoho sa tá halda skladá, sa dá usudzovať, že vystrielali puklinu alebo nejakú užinu dole, tu na vstupnej šachte. Tá užina tam naozaj je, si tam treba lahnúť a normálne vo výstroji sa tam predierať ďalej. Čiže museli byť aj veľmi výškovo, rozumovo jaskyňarsky, myslím, na úrovni, že dokázali určiť, kde tá jaskyňa pokračuje, lebo naozaj, či ťahal stavať prievan, to neviem povedať, zdá sa mi, že nie. Ale správne určili miesto postupu, urobili tu obrovský kus roboty, je tam nádherná výzdoba, vlastne tí kolonisti, tam má priepas 49,7 metra, znamená, že súhrn všetkých tých čiastkových poligónových strán vymeraní preukázal celkovú dĺžku 90 metrov nameraných priestorov jaskyne. Človek si furt kontroluje proste celý ten úsek. No a ja už vidím vlastne dno. Keď potrebujem zastaviť, tak stačí mi len v podstate zaistiť brzdu. Hej. A môžem, ja neviem, klepkať po stenách, alebo hľadať fosílie, alebo hoci čo iné. Čiže takto úplne jednoducho v podstate človek dokáže zdolávať. Toto dokážu aj 9-ročné deti už, toto čo vidíte. Čiže jednoducho úplne. Tu je už krásna výzdoba, toto, Sintre. Krásna šachta. Dobre, ešte vidíte, či už nie? Dobre. Tak ja vlastne vystúpim hore. A idem hore. Všetky významné doliny, ktoré majú na pospol ako tento smer, tak sú pospájané takými uhliarskými cestami a práve v tých dolinách vlastne založené tie miliere. Sú to tie plôžky, čo vidíte, ten veľký hub pred nami, plocha, ja neviem, 10 metrov štvorcových, hej, a potom by ste tam zahrabali, všetko okamžite uhlie drevné je pod vašimi nohami. No a čiže celý tento les tu ešte pred desiatkami rokov nebol a všímajte si, koľko je tých starých briez. Breza to je pionierská drevina, ktorá okamžite, keď to vyrúbe les, tak nabehne, hej, keď sa tam prestane ľudská činnosť, tak je to jedna z pionierských drevín, prvých drevín, ktoré obsadia tú uvoľnenú niku. Hej, čiže breza nám dáva signál o tom, že tu les nebol, hej, že tu muselo byť komplet všetko vyrúbané a len preto tu rástla. Hej, takže uvidíte brezy, ktoré majú aj, typujem, 50-60 rokov. Samozrejme, že ešte desiatky rokov pred tým začiatkom 20. storočia predpokladám, že tu ešte horeli tieto míľoviska, tie míle. Takže na Hoveru sa dostaneme a tam sme vykopali pre zmenu priepas my, tak vám ukážem taký nový objav, čo ešte nikto o ňom nevie. Jedna by mala svetlejšie plôžky na tomto a Ilič je najlepší pozorovací znak. Z spodnej strany Iličia je biela čiarka, ktorý to je píše Abyss, či Abyss Alba. Musí byť hlboká, musí byť veľmi hlboká, len žiaľ, ešte chvíľku to bude trvať. No. Má meno? Nemáš? Má. Jak sme ju nazvali? Priepas na Javoríne. Alebo Hoverla, lebo tak sa volá ten kopec. No a čo je zaujímavé, začali sme kopať a to bolo v zime a horúci snúh nám proste sa prúdil do tváre a keď som zišiel asi 3-4 metre pod okraj, to všetko sme museli vyťahovať samozrejme, tak každú chvíľu salamandru som našiel. Napočítali sme ich vlastne na tej úrovni 150. Všetky tu prišli zimovať do tej diery. Uhliari potom išli dole do doliny. Uhliari išli na pivo. Takže môžem, kto potrebuje, kto má ťažké, tak mi môžu dať. Tak to všetci. A pomaly Vypíme tú vodu všetci. neorganizovanie. Nie je to veľa, ako je to. To len tak zážim. Bez kriku a nadávok.
Tu dole, ešte naťahni ruky. To je Košická kotlina. Najstaršie horniny tu široko ďaleka majú 500 miliardy rokov a sú v Košiciach na sídlisku Železníky, čo je taká paneláž. Šibená hora, zo Šibenej hory, taká strž. A to sú proste rúly, ktoré majú 500 miliardy rokov, 500 miliónov rokov. A tak vysielaš, že čo? Toto by si mohol zrieť. Všetky tie sopky boli podmorské, to bolo asi 12 až 15 miliónov rokov dozadu sa tu rozlievalo more a tieto sopky vlastne vylievali hlavu do toho mora. No a z tých čias ostali zuby žralokov v Dyňove, tam je taký odkryv, pekný, mal pôvodne 7 metrov, teraz už len dá 2. Tak. Zavinená jaskyňa, to je riečná jaskyňa. Všetky ostatné sú konzervatívne. Voľný prístup, len dostať sa tu je problém. No a teraz bude očistec, hej. Toto bolo taká predjedlo. A ideme do... Z každej časti výpravy niečo. Ešte jednu sa to bolo, že je zabrána. Teraz neuvidíme vlastne. Ešte tu pôsobí tvar. Železná brána, no dobre. Nájdené. A povie, ešte to tam je a napíše, práve to je človek, čo vám chýba. Dá sa aj tak, ale to my sme perfekcionistky proste potrebujeme, lebo to je hanba, to je obrovská hanba, že nevieme nájsť vlastnú jaskyňu po sebe. Hej, keby vás niekto chcel stromfnúť, že či ste boli na Gerlachu alebo neviem, len sa ho spýtajte, či už bol v Železnej bráne, prešiel cez ňu. A nikto nebude vedieť, kde to je. Áno, nikto nebude vedieť, kde to je a už nikto určite tam fyzicky nebol. Hej. Takže to je taký bonus dnešnej akcie.